Dnes na štvorke prebieha deň otvorených dverí. S našim štábom to ideme monitorovať. Každoročný deň otvorených dverí sa na štvorke uskutočnil 17. marca. Pani zástupkyňa, čo nám poviete k tomuto dňu otvorených dverí? Tak deň otvorených dverí sme si pripravili pre našich rodičov a aj teda budúcich žiakov. Chceli sme ukázať, čo všetko sa v našej škole robí, ako to tu funguje a čo všetko sa detičky už naučili počas tých pár mesiacov, ktoré sú medzi nami. Čo vás viedlo k tomu prísť na deň otvorených dverí práve na štvorku? Chcela som ukázať svojej dcere, vlastne ako to funguje v triedách, aká je škola, tak aby vedela, čo ju čaká v septembri. Mi sa táto škola veľmi páči a sú to dobré učiteľky. Aj prostredie je tu pekné, všetko. Ako sa vám to páčilo a čo vás tu upútalo? Tak ja si myslím, že pani učiteľka je veľmi milá a celkovo prostredie je asi škola. Chodili mi sem aj dcery staršie, takže asi aj preto sme sem prišli. No to prostredie, táto tabula sa mi páči, aj ten prístup k tým žiakom. Šimonko, minulý rok sme sa ťa pýtali, kam pôjdeš na školu. Povedal si, že sem páči sa ti tu? Áno, veľmi sa mi tu páči. Sú to sami dobrí učitelia, samé dobré známky, máme veľmi dobrých spolužiakov. Aký mali dneska deti program? No, takže hrali sa Pexeso, skladali blúdisko, no a... Dostali medaile, niektorí stihli dve blúdiska, hrali sa Pexeso na interaktívnej tabule, mali ľahké aj ťažšie cvičenia a potom už... sa moc nehrali, lebo skočila im interaktívna tabula. Veľmi sa bavili, ale hlavne sa im páčilo, keď boli aj s ostatnými, keď boli v knižnici, keď sa hrali Pexeso a keď dostávali zakružkovať hociaké rozdiely medzi trpaslíkmi. Zistili sme, že títo predškoláci sú veľmi múdri. A šikovní. Áno. Hlavne šikovní. Pre rodičov boli pripravené tvorivé dielne, do ktorých sa mohli zapojiť rodičia aj žiaci. Aké vajíčka si vyrobil? Rôzne. Voskové, fixkové a také lepkavé aj. Vyrobil som 3 vajíčka a že 2 mimoňov. Takých vajíčkových a jedno také, že zmutované vajíčko. Pani učiteľka, čo ste si dneska pripravili pre mamičky s deťmi? My pracujeme na batikovej technike, výzdoby vajec, na farbenie farebným voskom a potom ešte rôzne ozdoby, už jak si už kto čo doniesol, tak podľa vlastnej fantázie. Zo 4. základnej školy Natália Jankovová, Televízia TV4. Požiar, ktorý v januári zasiahol rodinu Strakových, nenechal chladných ani nás žiakov zo 4. základnej školy. Tí prišli s nápadom pomôcť rodine finančnou zbierkou. Nápad to bol našich žiakov, ono sa to v podstate udialo tak, že po vianočných prázdninách, keď som prišla do školy, tak ma oslovili dvaja súrodenci, či by sme boli ochotní prispieť na nejakú takú zbierku, pretože v Kosorine sa stalo nešťastie. A od tohto vlastne nápadu týchto žiakov sa odvialo potom aj celá tá aktivita, že sme usporiadali zbierku na celej škole. Ako ste reagovali na to, že vám pomohli úplne cudzí ľudia? No, bol som veľmi prekvapený a šokovaný, keď... mi pán zavolal, takže ako som šťastný, že sa našli aj takíto ľudia. Zaujímali nás pocity pani Strakovej z finančnej pomoci žiakov našej školy. Také detičky sa rozhodli venovať nám nejaké peniažky a že sa zozbierali. A vlastne ďakujeme aj rodičom, že dali, prispeli. Natália Jankovová, Televízia TV4. Dnes je veľký deň pre budúcich prváčikov. Ideme sa pozrieť, ako prebiehajú ich prvé skúšky. 6. apríla bol pre žiakov veľký deň. Zatiaľ, čo deviataci sa trápili s testovaním, budúci prváci s rodičmi absolvovali zápis na našej škole. Zatiaľ máme zapísaných 14 detičiek, čo je teda celkom pekné číslo a zatiaľ ani jeden návrh na odklad povinnej školskej dochádzky. No a čakáme teda, že otvoríme 2 triedy v budúcom školskom roku, takže ešte ten nápor hlavne čakáme. Prečo ste sa rozhodli na 4. základnú školu? Chodila som sem, ja bola som tu spokojná. Chodíme sem vlastne krsňa a tak som sa rozhodla sem dať aj syna. A je to vlastne aj v rámci, že je to športová škola. Pretože tu mám staršieho syna a som spokojná s touto školou. Je tu aj základná umelecká škola, tak aj to sa mi páči a je to blízko bydliska nášho. Tešíš sa do školy? Áno. Na učenie.
No, tak máme tu už aj skúsenosti, lebo dcéra nám sem chodila, takže boli sme spokojní, tak aj kvôli tomu poznáme známe prostredie. Aké sú deti? Veľmi zlaté. Šikovné. Deti sú úplne zlatučké a sú veľmi šikovné. Šikovné, až som prekvapená. Zatiaľ som nemala dieťa, ktoré by nevedelo volať čo spraviť, splniť, alebo by nemalo tie vedomosti, ktoré má mať pri nástupe do prvého ročníka. Dobré referencie o nej a tiež to máme blízko z domu, tak sme si vybrali túto školu. A myslím, že sú tu aj fajn učiteľky. Pretože sa nám páči, čo sa týka školy, je to blízko nášho bydliska a ja sama som sem chodila do školy a sú tu perfektní učitelia. Zo 4. základnej školy Michaela Šolcová a Natália Jankovová, Televízia TV 4.